Aby sme si vysvetlili, čo to znamená lokálny a globálny extrém, začneme s nejakou krivkou. Dajme tomu, že máme takúto funkciu a to si iba vymyslím od, od, A po B. Hej. Od A po B by sme nakreslili takúto krivku, ktorá by išla najprv raz hore, potom raz dolu, potom raz hore, raz dolu a takto pokračuje. No, čo to teda znamená, lokálne minimum. Lokálne minimum. A lokálne minimum je jednoducho bod, kde vidíme, že funkcia nadobúda minimálnu hodnotu niekde vnútri, hej, medzi A a B. Takže vidíme, že tu sa nachádza lokálne minimum, hej, tu sa tiež nachádza minimum a Poďme sa pozrieť na lokálne. Maximum. Vidíme, že napríklad tu máme hej, lokálne maximum, ale aj tu máme nejaké maximum. No, ale aký je rozdiel medzi lokálny maximum a globálny maximum? A globálny jednoducho je ten, ktorý je najväčší z hej, definičného oboru A až B. Takže keby sme mali napríklad označili body A, B, C a D, hej, tak tie globálne, glo, globálne body, hej, takže ten maximálny bod by bol samozrejme bod A, toto je to globálne maximum, to je to najväčšie maximum, a globálne minimum, by bol bod B. Hej, to vidíme práve tu. Bod B. No, ako by sme určili tieto hodnoty? A je to veľmi jednoduché. Ak sa pozrieme na sklon, na dotyčnicu tej funkcie, tak v každom bode, v každom extréme je sklon rovný. Takže napríklad tu máme rovný sklon. Hej, tu máme tiež rovný sklon, rovný sklon a vodorovný sklon. A vieme, že sklon. Je to isté, alebo to dá sa vyjadriť pomocou prvej derivácie, takže f čiarka x alebo fx, f. f pardon, df lomeno dx. A toto sa musí rovnať nule. A takýmto spôsobom si vyrátame. A prečo je to dôležité? Vedieť, kde je maximum, kde je minimum nám pomôže zistiť, snažíme sa zistiť, kedy, a ja to aj napíšem, kedy funkcia, to sa snažíme zistiť, kedy funkcia stúpa a klesá. Hej. Takže ja chcem zistiť podľa týchto bodov, že funkcia bude stúpať hej, a vidíme práve tu, funkcia bude stúpať od bod A pošcem, hej, na, v tomto intervale modrom, potom začne stúpať medzi B a C a potom bude zase stúpať od, od tohto momentu. A zase to bude klesať v tejto časti. Keby som dal takúto fialovú, tak vidíme, že táto časť takto klesá a takisto tak to klesá medzi C a D. No a poďme si to teda vyrátať. nejaký ten príklad. Takže snažíme sa zistiť ešte raz, kedy funkcia vstúpa a kedy funkcia. Klesa. začnime Začneme veľmi jednoduchým príkladom. Takže prvý taký vzorový príklad. Bude veľmi jednoducho x na druhú plus 5. Hej? Plus 5. Ja to nenakreslím. Najprv si vypočítame prvú deriváciu. Prvá derivácia je 2x. A sa rovná 0. Jediné riešenie, ktoré existuje, je, že x sa bude rovnať 0. Hej. Takže vieme, že tam bude buď lokálne maximum, hej, v tomto bode je buď lokálne maximum, alebo globálne, hej, lokálne, lokálne maximum, hops, alebo lokálne minimum. Ale to nevieme zistiť, hej. A to zistíme takým spôsobom, že vypočítame druhú deriváciu. A hneď vám vysvetlím, prečo mi to pomôže. Druhá derivácia je jednoducho plus 2. Alebo je to väčšie ako 0, tak viem, že je to lokálne minimum. No a teraz je to trošku, trošku čierna mágia. A prečo je to tak? Hej. Druhá derivácia väčšia ako 0. Prečo je to teda tak? Keď máme funkciu, ktorá je takzvané konvexná, hej, konvexná vyzerá takto. Toto je konvexná funkcia. Tak, druhá derivácia je pozitívna. Vždy, hej? Ja to dám zelenou farbou. Druhá derivácia je väčšia ako 0. A vidíme, že tento bod je minimálny bod. Samozrejme, nemôže to maximálny, hej? Tu vidíme, že je to minimum. A podobne na druhej strane, keby sme mali negatívnu hodnotu druhej derivácii, takže keby druhá derivácia bola menšia, ako 0, tak funkcia by bola tzv. konkávna. Hej. Takže funkcia by išla takto. Vidíme, že tento bod je maximálny. Hej. Maximálny bod. A ešte raz, táto funkcia je konkávna. Konkávna. A podľa tohto som určil, že to je lokálne minimum. Keď si to nakreslíme, tak to vyzerá asi takto. Tu máme x, tu máme y, tu niekde máme, hej, tu peťku. A tá funkcia vyzerá asi takto. Použijem červenú farbu, sme nepoužili. Je to približne, takto vyzerá tá funkcia. Hej, toto je y, sa rovná x na druhu plus 5. Kedy klesá a kedy stúpa? No, bude klesať e, vlastne od mínus nekonečná, hej, od minus nekonečná po nula, bude klesať, hej, klesať funkcia. Vidíme, že tá funkcia klesá s narastajúcim x -kom, a potom funkcia stúpa až po plus nekonečno, ups, to je taká osmička, nekonečno, pardon, a tu bude funkcia sa bude vlastne bude stúpať. No, skúsme si ešte jeden e, rýchlý rýchly príklad. Môžeme si to trošku posunúť. No, skúsme ešte jeden teda. Napríklad, keby sme mali funkciu fx sa rovná, hej, x na druhu, minus x na druhu si dajme, hej, plus 2x minus 7. Zase, vypočítame si prvú deriváciu, dáme žltou. Prvá derivácia sa rovná minus 2x plus 2, hej, a sa rovná 0, vtedy ten sklon je nulový. Tu vidíme, že máme 2 sa rovná 2x, tým pádom x sa rovná 1. No, chceme zistiť, či to je konvex alebo konkáva, takže vypočítame druhú deriváciu. Druhá derivácia je jednoducho, hej, 2x bude mínus 2, dvojka je nič, menšia ako 0. Z toho, čo sme mali, je to konkáva. Konkáva, čiže to vyzerá, bude to vyzerať približne takto, hej, takto bude tá funkcia vyzerať dole, takže tento bod musí byť lokálne maximum, hej, musí to byť maximum. Hej? No. Takže vieme z tohto vydudukovať, hej, že funkcia bude stúpať, hej, môžeme to aj kľudne napísať takto, hej, fx bude stúpať od mínus nekonečno po x sa rovná 1 a bude klesať od minus 1 po plus nekonečno. A to práve tu vidíme, hej, že to bude stúpať po ten bod a potom bude klesať až do nekonečna. Poďme si vyskúšať nejaké komplikovanejšie príklady.